medicín. A ona, že sme vám už dali niečo na bolesť, že tramol 100 miligramov. A ja, že nejako, že dajte mi aspoň 1000. Dneska ma zobrala sanitka a tá kapiča doktorka mladá. Jej hovorím, dajte mi džúsik. A ona, že jaký džúsik? A ja, že veď medicín. A ja, že nejako, že dajte mi aspoň 1000. Dneska ma zobrala sanitka a tá kapiča doktorka mladá. Jej hovorím, dajte mi džúsik. A ona, že jaký džúsik? A ja, že veď medicín. A ja, že nejako, že dajte mi